Čaute, tu sú LEGO šialenci a toto je tretie video z mojej vlastnej série, moje vlastné sety. A toto je loď 14C Phantom. Tak hneď sa na 14 Phantoma pozrieme. Pri porovnaní s normálnym trúprom je to OK. Tak 14 je hneď tu ukázané. A preto, lebo minule nebol zas taký dobrý mechanizmus, tak hneď vám ukážem ten mechanizmus. Tu sa to otvorí. Pomaly nič tu nie je a takto sa to otvorí. Dobre, že? A ako vidíte, tuto, tak sa spodok aj vrch pohybuje naraz. To je oveľa komplikovanejšie, aj keď lepšie, ako keby som komplikovane musel toto zatvárať. Takže v prípade, keby sem Imperium dalo výbušninu, tak keď to dajú preč, vôbec tam nič neuvidia, lebo toto sa bude tu a vôbec to neuvidia. A okrem mechanizmov, tu vzadu majú menšie väzenie. Tak pre jednoho panáčika tu zas majú dosť zaujímavý mostík. Keď sa sem dá takto panáčik, tak tuto má mikrofónik, nejak vystrieľal rakety, tu prehadzuje rýchlosť a nejaké kódy a tak. A tuto hore majú zas antény. Všetko možné. Tu vpredu je, keby náhodou nejakú veľmi vzácnu osobnosť viezli, tak ako keby nepriestrelné sklo. A keby aj fúkalo, tak nič sa tej osobe nestane. Má krídla, aj keď vôbec jej netreba, ale takto je to pre štýl a dá sa to využiť, keď potrebuje ísť veľmi rýchlo. A ten mechanizmus je taký. Tak ako vidíte, všetky veci sú preč a mechanizmus je odhalený. Tu je takýto a tým, že toto sa otáča, toto pôjde dopredu a toto sa zasunie dozadu, tak veľmi jednoduchý. Akože na tomto jedinom mechanizme je založená celá táto loď. Ale je to dosť dobrý mechanizmus. Tak, jedna dôležitá vec. Odberajte.